Ako nebyť nervózny, podráždený, keď nám naši najbližší robia niečo, čo nám v tomto momente nevyhovuje. A sme z toho celý deň rozhodení, po prípade si aj pokričíme po tých našich milovaných deťoch, po prípade aj na partnera. Čo v takom prípade? Čo môže nám pomôcť, aby sme si trošku uľavili? To, že si máme pomenovať, že Bože, teraz som naštvaná, to už vieme. Vtedy sa vlastne tento hnev ako keby rozplynul. Ale keď ani toto nepomáha, alebo zabúdame na to, že toto by sme mali použiť, skúste si len predstaviť. Raz príde čas, keď ja tieto osôbky okolo seba mať nebudem. Zrazu mi možno bude smutno, že ma nemá kto rozčulovať, že mi nemá kto rozhádzať veci, že nemá kto odložiť pohár zo stola. Nebude to smutné? Nebude vám za tým ľúto? Tak si to užívajte, že vás niekto rozčuluje, lebo je to vzácnosť.